No najprv... Dobre. Som kurva Astatoro, ty kokot. Teraz sa to všetci jebte do piči. Teraz sa to kam musia všetci jebať akurát. Zdravím vás ľudia pri novom videu. A v dnešnom videu si ukážeme naše dva nové projekty, čo uvidíte na našom kanáli. Niektorí už možno poznáte túto moju babetu 207 z takého našeho introduction videa. Ale pred pár dňami som kúpil toto Piaggio Bravo a dneska si oba tie mopedy teda predstavíme poriadne. Dobre, no, začal by som teda touto mojou babetou 207. Kúpil som viac menej ako totálny šrot, tu niekde daj fotku. Kúpil som viac menej ako úplný šrot za 150 € a postupne sa teda dávala dokopy. Aktuálne v takomto stave. No dobre, začal by som teda od tých porúch, čo to má. Najprv by som ukázal tunak, neviem či to vidíte. Tuto by mal byť silen blok, tuto je silen blok a tunak by mal byť tiež. Ale keďže ten silen blok sa tam asi rozpadol, tak sme tam dali zatiaľ hadicu, čo používate na polievanie záhradky. Potom taktiež, keď sa pozrite na toto, neviem či to budete vidieť, ložiska sú absolútne v piči. Samozrejme ďalšia chyba sú brzdy, ako na skoro každej babete. Je to proste babeta, brzdy na to neboli nikdy dobré. Odmasňoval som zadok, ale nejako to nepomohlo. Predok je až takže v pohode. A ďalšia vec je tu tento rýchlopal. Používalo sa na Pionieroch, na 210 a aj na 250-kách som to videl, 350-kách možno, aj nie som si istý, nechcem mudrovať. Tento rýchlopal sa tam dal kvôli tomu, že starý rýchlopal viedol lanko cez rúčky a on bol furt zaseknutý za lanko. Čiže viac menej na voľnobehu mal zaťahnutý furt plyn a voľnobeh bol extrémne vysoký. Potom tunak som ešte urobil toto. To už bol nápis, ale už bol strašne taký vyciganý, tak som to len obtiahol takou bielou fixkou. Nevyzerá to najlepšie, ale z diaľky, keď sa na to pozrete, tak je to v pohode. Povieme si teda ešte, že akom to bolo v stave. Ten motor už je to o niečo lepšie, aj keď furt ide olej z výfuku, lebo to nemám tesnenie. Je tam nová fajka, nová sviečka, no tak fajka nová není, ale je tam taká. Lebo tam sviečka nebola, ani vôbec nič. Polovice elektriky tam nebola. Potom čo tu ešte je, čo si možno všimli, je tento karburátor Delorto 12 mm. Čiže som to zlakol, ty kokos. Čau pes. Pozdravte psa. Dobre, opre sa aspoň od teba. Menilo sa tam kohúčik, lebo ten bol totálne celý zaziganý. Kohúčik je úplne nový. Taktiež je tam, čo tam ešte nového? Tento tyristor, ktorý tam je takto zatiaľ iba daný, provizorne. Robila sa na tom veľmi veľa roboty, samozrejme som to ja sám nerobil, pomáhalo mi s tým veľa ľudí, lebo ja sa do toho nevyznám. Čiže shoutout všetkým, čo to so mnou robili. Spojka bola celá od oleja, to som tiež robil s kamarádom jedným, lebo ja na to nemám skúsenosti. A nádrž som čistil, vďaka Bohu som to tak čistilo. A dal som tam aj tieto nálepky Java, čiže podľa mňa to pridáva hodne tomu, hodne ten look tomu to pridáva podľa mňa taký dobrý. Čiže som rád, že funguje mi. Nejde najlepšie, ale zároveň hej, čiže neviem ako tam popísať. Výfuk som ešte nevypaloval, čiže to bude tiež zaujímavé. A povedal by som, že sa môžeme presunúť na tento Piaggio. Je to teda Piaggio Bravo 1978 rok výroby. Je tam štítok aj všetko, čiže furt viac menej s tým môžeme podľa mňa jazdiť na silnicích. Je to model bez zadného odpruženia a na rozdiel od babety, čo babeta má ostredivú spojku, je to variátor, čiže je a zároveň není to lepšie. Lebo technicky proste mokrú spojku tu mať nemôžeš ako tunak. Máš tu lepší rozjazd, taký viacej smooth rozjazd tu máš, ale maximálka je tunak lepšia hold. Na mojom videu sme to testovali, čiže môžete si to kľudne pozrieť. Predchádzajúci majiteľ to omladil, jak si môžete všimnúť, on to prestriekal na túto krásnu oranžovú farbu. Urobil to náhodou veľmi dobre, to musím uznať. Nastriekal kolesa na čierno, čož už až to dobre neurobil, lebo je na nich vidno také tie prestriekance a tak. Dal tam taktiež nové plášte, na rozdiel od mojej babety, čo má plášte podľa mňa ešte z Jugoslávie.
Dal tam taktiež tieto dve spätné zrkadlá, čo sú nadzvené úplne na nič, ale vyzerajú cool, lebo nič cez ne nevidíte. A čo to ešte predchádzajúci majiteľ urobil, že dal preč dekompresor, tunak, a dal tam na iskru, hej? Dobre, a ešte jedna vec, čo som si všimol, na rozdiel od babety, keď otvoríte nádrž na babete, tak proste neviete, aký máte benzín. Pichnite tam paličku a budete dúfať, že máte dobrý benzín, hej? Tunak, dáte toto preč, máte tu mierku. Predchádzajúci majiteľ to taktiež urobil takúto drevenú plošinku, čo vyzerá podľa mňa o dosť lepšie ako nejaký plast. Potom, čo to ešte majiteľ urobil, je, že túto nádrž sa repasovala nejako, ale že vraj tu bola taká trocha malinká dieročka. Takže to takto natáčal pásku, akože zatiaľ to funguje. Ale cítim, že tam je niečo také studené, možno to je benzín. Vyteká furt. Ten emblém bol totálne na piču nalepený, tak som ho tam nalepil ja. Nejakou tou távnou pištolou a drží. Minule som nastriekal tieto držiaky. Teda tento držiak toho svetla. Lebo to bolo celé zrdzavené. A ešte majiteľ predo mnou samozrejme robil generálku na motore aj na brzdách. Čiže takéto má brzdy, že ja som nechápal. Dobre, ja by som si naštartoval najprv asi babetu. Porovnáme zvuky. Čo nie, najprv to Piaggio, lebo to je tichšie. Čiže na naštartovanie Piaggio si musíme urobiť pár vecí, hej. Dáme tu takto iskru. Potom zapneme si tu na takto benzín. Je to pomerne zaujímavé, ak sa zapína. Zapneme si aj sytič. Sytič, že to je taký trocha pokazený, čiže o neho musíte takto držať a dať ho takto semka. On proste nedrží sám od seba. A taktiež ako na babete je tu 12 mm karburátor, ale Delor toto není. Dobre, poď. Už išiel. Poď môj, ja ti verím. Dobre. Naštartované. Po 15 minútach bolesti. Dobre. Otočíme sa to na chvíľku, dám presne na sytič. By to malo byť zohriaté. Toto je fakt taký moped do mesta. Toto je plný plyn, ale akože ja som ťažký, hej. Včera na to, že musíte dávať ohľad. Toto žiadne problémy, krásne rozjazd to má. Ale vo väčších rýchlostiach to nie je také obratné ako babeta. Neviem, ale z toho je taký dobrý feel, dobre to ide akože ten Piaggio. Príjemne sa to šoféruje, taký beginner friendly by som povedal. Není s tým žiadny proste, jak to mám povedať, není s tým žiadna akože robota, ide to proste, poslucháte to, ide to, je to jedna rýchlosť a ide to. Má to proste piči, ide to, hej, to sa na tom strašne ľúbi. Babeta, tam budeš mať traumu z toho. A išlo by som teda pre babetu. Čiže na rozdiel od Piaggia je tu trošička iný proces, ale hodne podobný samozrejme. No, sytič máme, dáme si teda benzín. OK. A prepneme to na bicykel, na motor. Sa robí takto a povytiahneš to. Uvidíme, ako naštartuje. To štartuje dosť ľahšie ako to bolo, neviem ani prečo. Ja sa to fakt, že musím opreť. To úplne. Už ide. Ešte jeden kop. Mám taký odozvať surový zvuk, by som povedal, taký strašne surový. Taký popcorn. To Piaggio má taký pohodový zvuk, veľmi. A toto je čistá nočná mora. Dobre, dáme precítič. To skurvené vybruje celé. Dobre, môžeme ísť. To je úplne o niečom inom to ťahá, akože. To je úplne o niečom inom. Ja môžete možno počuť, prevodovka je troška taká, že na umiera, píšti ako hovado.
totálny rýchlopal, čiže otočíš takto a už to ide plný plyn. Máš tu kamo hodne pomalý rozbeh, ale akože tá topka je riadna. Ten rýchlopal hold svoje robí. Dobre ľudia, ďakujem za sledovanie. Toto bolo teda moje predstavenie týchto dvoch mopedov. Do budúcna rozhodne možno aj Pioniera by som chcel. Ďakujem za sledovanie. Máte sa.